Dneska ideme skúsiť sušené mrazom aj ovocie, ale taktiež aj gumíky. Už sa teším. Najprv začneme s týmto golden kiwi. Ježiš, to sú... Dobre, to je jak seno. Páči sa. Wow. Kyseleté. Jablkové krúžky. Bon appetit. Ňamky. To je sladké. Figa. Dostaneš figu. Borovú. Dobre. Mne to chutí. Kyslé čerešne. Tá textúra tohto všetkého je dokonalá. Je to úplne zbožňujem. To je také tutti frutti sladké. Radšie ovocie. Pánečku, to je farba. Toto je dobré. Veľmi. Volské oko. Z takého malého gumíka sa stalo toto. Tak to hádam najviac na puchlo. No to je dobré. To je ten mliečný gumík. A teraz ideme na mandarinku, Mandarínka, darinka. ktorá vyzerá úplne super. To vyzerá? Bon appetit. Ako jemnučké. Dobre. To sa tiež dá. A na ďalšie sladkosti a ovocie sušené mrazom choďte pozrieť nové videjko, viete kde.